OK, zdá sa, že už sme naživo, tak čaute, rozhodol som sa, že natočím toto video rovno cez natáčanie videa pomocou YouTube, lebo sa mi potom nechce to uploadovať a všetko proste takto jednoduchšie, takže to bude nižšia kvalita, ale nemáme sa na čo hrať. No, chcel som vám povedať, čo je nové, lebo som sa opäť už dlho neozval, stále poviem, že som sa na ďalší deň a potom není čas a není čas a nikdy není čas. Tak práve som sa vrátil z behania. Dneska som toho akože jedol dosť veľa, som zjedol na obed asi, na prvý obed, lebo teraz už jeme dve obedy. Som zjedol na prvý obed asi pol kila datlí namočených predtým. A potom som zjedol asi kilo hrozná, niekedy od druhej. A som si povedal, že, alebo o tretej, som si povedal, že proste, ak som zjedol tak veľa toho, tak som bol najmä unavený. Proste normálne to spôsobuje únavu, že toľko akože človek sa naje a tam akože je. A som si zapol film Processed People, mimochodom každému odporúčam. Je to akože spracovaní ľudia a tam hovoria také zaujímavé veci o týchto, našej nezdravej strave, akože že všetká strava vlastne, čo my jeme, alebo väčšinou, čo jedia klasickí ľudia, je spracovaná, je nejak chemicky upravovaná, proste není to prírodná strava, sa z každého akože denaturizujú sa tie jednotlivé zložky, napríklad z pšenice sa vie extrahuje iba nejaká zložka, z ktorej sa vyrobí hladká múka a odstráni sa všetok ten plevel, kde je kopa vitamínu B napríklad, ktorý akože, a tým vlastne, že vznikne hladká múka, tak je tá pšenica strašne, je to akože tá hladká múka a výrobky z nej sú potom strašne kaloricky koncentrované, lebo toľko pšenice by sme nezjedli, lenže chleba si dokážeme viac do svoj napchať, pretože je to hustejšie. Rovnako cukor, keď sa vyrába takisto a glukóza, fruktóza a všetky tieto veci proste, čo jeme, akože hamburgery, cheeseburgery, tak sú spracované a akože to je film o tom, aby nás na to upozornil. A videl som už trailer asi pred pol rokom a dosť, to bola jedna vec, čo tak akože dosť motivovala prestať všetky tie veci, lebo keď človek sa na tým zamyslí, že koľko hladiny potom príjma vlastne v každej jednej veci, keď už si kúpme aj nejaké čipsy, tak tam je kopu cukru, keď si kúpme hamburger, je tam kopa cukru proste. Dneska sa cukri a soli každé jedlo, ani úplne neviem kde, proste v pizzerii, aj všetky tie výrobky, čo sa kúpia v obchode. Takže keď človek si vezme, koľko potom toho zje, veď nejaký Američania zjedia nejakých 63 gramov cukru denne. A teda 63 lyžiček, hej, lyžiček cukru denne. Proste to je akože úplne že veľa. A všetko toto jesť, tak to je dosť nezdravé, takže to je taký super film. No ale hovorím na konci, že nie je to iba o jedle, treba aj byť aktívny a všetko. Tak som si opäť povedal, že opäť musím zbehať. Pravda, že to si hovorím už stále a aj chodím behať občas, lenže človek stále nejak, že toto by mal radšej robiť, tamto by mal radšej robiť a skončí na Facebooku a je lenivý a tak. A neviem to tak akože zahrnúť, že byť úplne že precízny, že každý jeden deň chodí behať. Že... Ale zistím, že to je fakt potrebné tam odporúčať 2 hodiny športu denne. A tiež teraz kamoška písala na Facebooku, ktorá už sa takto stravuje dlhšiu dobu, vegetariánsky, že chodí behať ráno večer, ráno chodí behať, večer chodí behať a ešte pláve. A dosť akože dlho, hej, že nejaké hodinka alebo nejak tak. Takže, a hovorila, že sa cíti úplne skvelá, proste, že ohromne, že toto je asi fakt toto, čo je pre ňu. Takže myslím, že všetci títo, čo hovoria tie veci, tak to nie sú iba keci, ale treba to fakt robiť. A no hádajte čo, ďaká tomu, že som akože dobre sa stravujem a všetko poslednú dobu, aj mám veľa kalórií a všetkého, tak som normálne bádal behať, úplne som bol prekvapený, že ako som išiel rýchlym tempom a konštantne proste nejaká bolesť z nich, proste som iba behal. Na konci som sa stále zvykol po tých 3,5-3 kilometroch som sa stále zvykol akože zastaviť trochu, sa prejsť. Teraz som sa iba otočil a behal som ďalej, že som prebehol nejakých 6 kilometrov povedzme a úplne pohodička, nejaká bolesť, proste všetky tie nejaké pichanie v boku, to všetko ide preč, úplne to pri novej diete, keď jete úplne zdravo, tak nič také neexistuje, takže úplne husté. No a som sa potom zastavil a som si natrhal žihľavu, lebo si práve idem robiť čal, vám ukážem. Tu je žihľava už zmiešaná s metou. Keď na kameru môžem dať nejako. Už som ju aj pokrájal, pretože keď ju pokrájate, tak vôbec neprhli. Takže som si natrhal žihľavu, je teraz vlastne začiatok mája, takže celkom fajná žihľava je vonku. Treba to využiť, nemám kúpať z obchodu. No a mám tu potom nejaké ďalšie veci, z ktorých chcem spraviť čas. Tak, takýto zväzok cibulky stál korunu, tak som si kúpil rovno nejaké 3 alebo 4 na trhu. To sa to pokúsim nejak všetko zložať, to bude ťažké. Potom tu mám nejaké paradajky. Nejaké papriky, tu mám dve paradajky, papriky. A uhorku a ešte... Dobre, ja to vyťahnem preč.
Ešte tu mám taký tu šalát, fajn, jednu hlavu, to bude tiež. Také hodinka jedenia to bude. Takže si idem spraviť fajn šalát. Mal by som teraz telefonovať za samom, nejak sa mi neozýva. Mal by som si zavolať a trochu pokecať počas toho, ako budem to krájať a žrať a žrať a žrať. No, takže celkom pohodička, malý update. A o čom inom by som chcel hovoriť je to, že sme založili z IO nový účet na YouTube, volá sa Raw Twins, čiže RA2TV, T2TV INS. A vlastne by sme tam chceli nejak dávať nejaké videá, čo sa týka zdravej stravy. Keď pozeráte tento blog akože pravidelne, čo som si istý, že pozeráte, tak nikdy vlastne nehovorím o mojej strave a tak, lenže v skutočnosti sa tomu dosť venujem a dosť sa to zaujímam a už to je nejaký pol rok, keď nie viacej, proste niekedy od novembra som sa začal nielen pozerať drama videa, ale aj fakt o tom čítať a články čítať a videá čítať a pozerať filmy a všetko, že akože knihy som si nejaké kúpil, napríklad to môžem hneď ukázať prvú. Úplne super kniha, Sírová strava, Leslie and Susanna Kenton. No a tu o tom nehovorí len, že akože veľa ľudí sa na to pýta, proste bratranec sa na to pýta, boli sme babky, proste teta sa na to pýtala, proste tam ľudia sa na to pýtajú, kamoši sa na to pýtajú. Dneska mi písala jedna holka, kamoška z základnej, že či viem o tom, čo sa dá vyliečiť diabetes typu 1 na surovej strave a tak. No a ľudia všeobecne o tom proste nevedia. Mnohí sú takí, že by chceli sa stravovať zdravo, lenže treba im to podať nejak rozumne, že nie je to nejaká radikálna, zvláštna šašalaná dieta, ale vlastne toto tu je to, čo je normálne a to, čo je úplne prirodzené pre človeka a čo je ohromne chutné a proste najlepšie. Je to zábava, je to radosť takto žiť. A toto treba nejak akože dokázať podať. No a ja by som nebol tu, keby nebolo Dana McDonalda a tak preto rozmýšľam, že tiež by som mal robiť niečo podobné a tiež by som mal robiť niečo podobné a vlastne založiť nejaký taký blog na YouTube a tam blogovať, no lenže tak sme sa aj založili tie Raw Twins, lebo sme sa už o tom dlho bavili, aj to bolo také nakopnutie, že už to musíme spraviť, že už som bol v Košiciach. No a spravili sme rovno dve videá, prvé bolo odšťavňovanie, druhé bolo smoothie. Pozrite si ten kanál a pozrite si keď tak tie videá. No len, že zistil som, že to dosť ťažké, lebo akože ako tam vyzerám a tak, tak to bolo také, že som sa človek akože hanbí a není sám sebou a správa sa tak neprirodzene. A človek potom, keď pozerá tie nové videá, tak si všimá fakt tie veci. Napríklad som si pozrel hneď jeho prvé video. On proste prišiel a akože, jak odšťavujem, ale tak dačo, akože odlomil preč nejakú takú nečistotu alebo nejaký taký zvednutý list a ho proste vyhodil preč. Potom tak sa pozval do kamery, že ja je sorry, že ja som onem. On mi to už nemyslí, asi má málo oného cukru v krvi. Hovorí, že ja som, že toto je celé, všetko moje, celé moje akože prostredie, že tu ja bývam vlastne, akože v karaváne všetko okolo je moje, takže toto je moja vonkáša zahrada, že tak akože úplne tak prirodzene a tak sa pozval nám do očí a tak úplne otvorene, akože tak hovorí. Zatiaľ čo my by sme to skôr boli tak trochu odmerane, tak trochu rozmýšľame, že čo akože povieme a čo urobíme a keď akože niečo tak vyhodíme, tak nejak premyslené, že vieme, čo robíme a keď tak akože začo také sa stane, tak povieme, že hybza, akože tak a že to neriešime. Akože tým chcem povedať, že Dan je strašne úplne prirodzený, úplne sám sebou je strašne reálny v tých videách, že ako keby vôbec nerozmýšľa, čo hovorí, ako keby bolo úplne tak, keby sa rozprával s človekom. Ja sa vlastne tiež snažím tak rozprávať, ako keby som priamo s vami rozprával a rozmýšľam rovno, že v tých videách budem týkať publiku, že budem hovoriť, že ty proste, lebo tak si povedzme to úprimne, nepozerá to nikto iný, iba ty sám, nepozerá to nikto iný, iba ty sám, takže prečo by som sa nemohol rovno, akože úplne, ako keby som sa s tebou rozprával a taký nejaký kontakt treba vytvoriť a to je ohromne ťažké. A potom kus rozprávať nejak zaujímavú, ako ja teraz rozprávam strašne dlhé, nudné vety a človeka to proste prestane baviť a to vypne a tak a pretočí minútu ďalej, čo sa bude diať. Ale Dan, on hovorí tak, ako keby v takých narážkach, v takých hintoch, že it is very, že je to veľmi zdravé a tak to ťa prečistí a tak proste tak inakším štýlom hovorí, tak všetko sa tak strašne zdôrazňuje
A stále tak akčne hovorí, že človek proste môže iba sedieť a nudí sa doma a pozerá jeho videa proste 2 hodiny v kuse. Proste, čisto môj prípad, hej. A všetky tieto veci, je tam kopu toho, ale ja si nemôžem proste iba tak stáť a čakať, mi sa robí smutný, teda stále niečo hovorí, lebo ľudia sa začnú nudiť. Treba akože ich stále nechať takých nabudených. Tak neviem, či na tom mám, či to dokážem niečo také robiť. Ale rád by som to skúsil a je to dosť potrebné. Ako... Je to dosť potrebné, myslím, že dneska, lebo treba šíriť ďalej správu ľuďom. Mení viacej a viacej, proste mne to samému prospeje. Keď bude 10 000 ľudí vitariano v Prahe, tak určite budú tie obchody lepšie, ceny nižšie, ovoce zelenia dozretejšie, zákony lepšie. Čiže som za, mohol by to fajn, no som dneska rozmýšľal, že ako by som to mohol robiť proste, že akože tak človek rozmýšľa, že mal som sa v minulosti už viac učiť a všetko, aby som bol inteligentnejší a lepšie rozprával a akože inteligentnejšie a mal lepšie insighty na vec, čiže akože lepšie také vhľady do všetkého. No, mohol by som napríklad sem tam akože si prizásť, akože naštovať, že hodinku študovať, niečo si naštovať, nejakú tému a potom o tom rozprávať. Ako nejaká konkrétna vec, že ako vyliečiť nejakú konkrétnu chorobu, alebo ako nejaké obličky proste vyliečiť, alebo niečo také. Každopádne, nejak to už bude, teraz hlavne musím ešte školu riešiť, lebo na nej by som pondelok sa musím učiť. A opäť som si spravil program na víkend, jak ľubí, a opäť neviem, ako to všetko budem stíhať. Je to hrozné, no. Človek potom v kuse sedí na počítačom a si teraz upratujem izbu, keby ste vedeli, aký tam hrozný bordel po celej izbe, lebo som úplne všetko vypratal preč, že všetko idem pretrediť a povyhadzovať a nech to mám poriadok. Včera som bol u Ilajha, je to taký kamarát, ktorý prišiel na čistý party niekedy pred 3 týždňami alebo mesiacom a mali sme celkom super čas spolu. No a boli sme medzi tým spolu ešte na nejakom obede, teda na večeri u neho doma, že som spravil šalát a tiež sme boli včera, že robiť smoothie sme išli, tak som si kúpil nový mixer. Aj s ním bude video na Rotwins channeli, keď sa pozeráte o neskorene, tak už tam asi sú videá, sranda, ne? No a sme prišli, rozbalili brand new smoothie, čisto nový smoothie, mixer a sme robili smoothie. Smoothie sú vlastne také koktejly, úplne super, také akože banány, dali sme tam trochu mintu, dali sme tam datle, ktoré som predtým namočil na nejakých 10 hodín, vodu, no a potom kopu listových vecí, akože hlavkový šalát, kôpor, pažitka, či petržlen, či čo to je, ja už ani neviem, ako sa to všetko volá. A kopu špenátu, proste úplne asi pol kila špenátu sme minuli. Ja som sám vypil asi litra a pol smuty a to je už čo povedať, takže to je dosť husté. Keď si vezme, že žalúdok má iba liter, normálne som bol sa vyčulo, ja som pil ďalej. On vypil asi možno, že liter, možno, že menej, ale bol sýty, už nevládal. No takže mne to funguje lepšie a stále, keď vezme nejaké jedlo, tak pol hodinu na to, čú, sa pekne vyčúram a idem ďalej. No a bolo super, ale sranda bola, že hovoríme, že mám dnes, akože ja som žartoval, nie, že on taká, že veľká chvíľa, že ty to spravia, že mám dnes aj kameru a on, že vieš čo, ja donesem, hej. Ja, že okej, okay. A donesl notebook a hovorí, že počuj, ja som si práve založil YouTube channel, že urobím video na môj channel, hej. No ja pozerám, že WDF, že okej, okay, že cool, že bude sranda. On zapol nahrávanie priamo takto kamery a sme kamerovali asi 4 alebo 5 videí, asi hodinu videí sme spravili úplne šalené. Sa ma pýtal na kopu veci, ja som tam po anglicky kecal. Ešte aj tam akože, ak chodili variť tieho spolubilíci, tak ma pozerali a tak, aj si s nami pripili. No, sa teším, jak to postne na one. No a... aká je teraz? Je to... myslím, že to je... Nie, myslím, že to je Bearded... Bearded Vegetable, alebo nejak tak. Neviem, no. Dám description down below, alebo nie, tak ja to nájdem. Proste on akože má nový YouTube channel, tam zatiaľ má jedno video, tak tieto tu nejaké ďalšie 4 tam snáď uploadne, snáď si to môžete tak pozrieť. Ale je to v angličtine a myslím, že to bude dosť blbá kvalita. Tak sme mali fakt akože srandovný čas, potom sme akože pokecali ešte v jeho izbe, asi do 9, potom som išiel domov. A zase sme kecali, že on by chcel nejak spraviť, že by sme mohli spraviť nejak my dvaja, nejaké dve holky sa volali a spraviť nejakú večeru spolu, no. Všetko za nakoniec skončí pri ženách, sravde. Ale nie, no, neviem, čo sa mi nejak nechce, ale... Možno by sme mohli...
THEBERDED VEGETABL.